Politici sa často uražajú, však to vieme, v parlamente sme to vypočuli a nadávajú si aj do rôznych zvierat. Alebo svojmu oponentovi hovoria, že má ženu a prirovnajú to k nejakému zvieraťu. Ale není sa čomu čudovať, lebo my sme agrárna krajina. Nakoniec a zvyknutí sme si tieto zvieratá prirovnávať. Čak keď ja som bola ešte dieťa a určite to platí aj dodnes, že sme si nadávali, že ty máš z Gašparovej kravy oko. Alebo keby si bola... To ste počuli niekedy? Áno, áno. Hej. Áno. Bodaj by ťa húspečená ako to áno. Alebo keby hlúposť kvitla, tak by včeli na tebe stále sedeli. To nie je. Na mňa pozeráš, nevieš. Ale stáva sa, že... títo politici... Vzor alebo včela tam. už mi dajte pokojne. Politici by mali si brať príklad z ryby. Lebo jedno švajčiarske príslovie hovorí, že keby ryba neotvárala papulu, vyhla by sa mnohým nebezpečenstvom. Ale... Ona, súhlasím. Papula, no dobre. Ryba na tanieri, na Vianoce, to je... Ale keby si predstavili, že by som tam mal ktoréhokoľvek obľúbeného politika, prestalo by mi chutiť. No. Asi, no. Ale zase neobľúbeného politika, mať pekne vykuchaného a upečeného. Nad kozubom treba. To si viem predstaviť, nebudeme menovať. Ale viete, že uraziť verejného činiteľa, verejný činiteľ je kde kto, ale ostaňme pri... To je verejný, toto ja... Tu kto to? Od poštára až po prezidenta. Hej, to sú všetko? Verejní činitelia, takže verejný nemôže. Dom je plný verejný. Ona! Áno? Po čom tebe rozum chodí? V tomto veku jej chodí rozum po tomto. No to kedy inokedy, však má čas. Nie, ale podľa mňa akože vo verejnom dome sa dá aj za menej peňazí. Dobre. A môže človek uražať, koľko chce. Hej. No nie. To ja neviem. Viete, tak kamarát rozprával. My si myslíme, že povedzme policajti, že sú všetci takí ušlachtili a všetci nás len pomáhať a chrániť, ale oni sú to tiež ľudia, nielen policajti a verejní činiteľ, trebárs ako my. A to znamená, že sem tam sa tiež nájde, poviem to rovno, nejaká svíňa. Však? A čo keď začne on? Čo keď on začne nadávať a keď mu ty odpovieš? Keď som bol malý, tak sme takí deti sa bíjali často, ale problém bol v tom, že kto začne, ten bol vinný. A jeden mal takú rečovú chybu a on takto hovoril, že začni sa povedať datnita. No a my sme ho aj volali potom datnita, potom. No a že tita datni, ne, ty začne, nie, tita datni. A kto začal, ten bol vinný, takže ak začne verejný činiteľ, čo s tým urobíš? Ale ja to vážne, že štátni úradníci, to by sme mali vedieť, kto to je, ktorí presne to sú, aby sme sa vyvarovali, lebo nechceš dostať 500 eur, nie, pokutu. Ja napríklad som nedávno bola v takom ústave vybavovať niečo ohľadom čistoty vody a tak. A som s tou pani hovorila veľmi dlho, nie jej do hlavy to ísť celé a už ma potom fakt naštvala. Tak som jej povedala, milá zlatá pani, vy by ste mali byť v úplne inom ústave. A teraz čo? Ak je to štátny úradník, tak by som mohla za toto už dostať, nie? 500 eur. Čiže s tým rátať treba dopredu, že to bude stať 500 eur a potom si to zobrať dobre si užiť. Zobrať si zo sebou. Jednak to mať zo sebou a jednak si to už užiť za tých 500 eur. To je pravda. Ale mohla, áno, to je pravda. No? Mohla si to zvrhnúť na ústav ochrany činiteľov, lebo ústav národného zdravia. Veľmi podobný ústav. Ústavov je veľa. Ale prejde tento zákon, tak jedna vec je, že Milan, vy sa nedoplatíte. Vy už rovno začnite šetriť. Viete. To je jedna vec. A druhá vec je, že podľa mňa nie je to málo, že 500 eur, že podľa mňa oni, lebo ak chceme zachraňovať štátny rozpočet, je to dobrý nápad, to si povedzme rovno. Ale lebo to sa nazbiera. Ale že či to není málo, že či by sme my ich nemali provokovať trošku, že keď vás aj zastavia a povedia, viete koľko za to je, vy ste povedali, 10, 15? A 20 tisíc vám dáme. A viete, že lebo povedzme si, nie sme na tom dobre teraz a toto je naozaj cesta, ktorá by nás vedela dostať. Kedysi v Národnom divadle bola šatňa a tam mali takú flašku. A každý, kto
poprvé nepozdravil, musel zaplatiť, musel dať povedzme 5 korun. Ano. Kto povedal nadávku, boli odstupňované. Svinia bola najlacnejšia, to bola asi 10 eur, hovado už bolo 15, a nie euro, korún ešte, pardon. A tak toto išlo aj po tie 4 slovenské, nebudem ich hovoriť. Nie. Najdrahší bol ten, čo určite viete, ktorý najdrahší. A to sa do tej flašky zbieralo celý rok a potom bolo tzv. Flaškové posedenie a potom sa to urobil taký mejda na koniec sezóny. Kto najviac nadával, to najviac zaplatil. A toto by sa dalo preniesť aj na stretnutie s týmito činiteľmi verejnými, pretože boli takí herci, čo povedali, viete čo, tu je 200 korun a teraz spustil. Čiže mal predplatné. Predplatil si to. A mohli by byť aj také abonentky na verejných činiteľov, že ja mal by som 10 000 ročne alebo 5 000 ročne a mohol by som vyhľadať komukoľvek. Mal by som to už zaplatené a zlacnené.